Moje meno je Lenka Varková-Juková a zastupujem krajskú organizáciu cestovného ruchu Košice Region Turizmus. Teda máme na starosti management a marketing v cestovnom ruchu na úrovni Košického samosprávneho kraja. Len tak z krátkosti možno vypichnem pár aktivít. To sú vlastne tie, pri ktorých my sme sa už viac menej stretávali. Taká naša veľká angažovanosť je práve v dopravnej dostupnosti a keďže dnes tu už otvorili vlaky, tak ja už len možno spomením a doplním niektoré aktuálne informácie. My prevádzkujeme v priebehu roka 4 regionálne vlaky. Začali sme v roku 2015, kedy sme v spolupráci so železničnou spoločnosťou Slovensko nanovo vyskladali ľadový expres a gemerský expres, počnúc od celej logistiky. Sme mali na starosti absolútne všetko, cenotvorbu, predaj lístkov. To všetko vlastne sme realizovali v našom regionálnom informačnom bode a snažili sme sa tieto produkty vyskladať tak, aby boli udržateľné a konkurencieschopné. A teda aby financovanie, cena lístka a celá udržateľnosť produktov týchto vlakov vlastne bola na nule. Sme v čase, tak ako už spomínal aj pán primátor zo Spišského Podhradia, kedy sa týchto letných vlakov začína do cestovných poriadkov prenášať v štát. A tak sa to deje aj u nás, tak ako sme mali nastavené tieto produkty, ľadový expres, gemerský expres, prebehli rokovania v spolupráci so železničnou spoločnosťou Slovenskom ministerstvom dopravy a že sa nám podarilo tieto vlaky dostať do cestovných poriadkov. Ja sa naozaj veľmi teším, budú premávať v sobotu, v nedeľu na trase Košice Dobšinská ľadová jaskyňa a ďalší smer Košice na GMR do Ochtinej, do Slavošoviec a v nedeľu budú premávať na Múraň. Sú to všetko absolútne čerstvé informácie, ktoré my ešte len postupne začneme komunikovať, pretože ľadový expres tam beží vlastne ešte tak, ako bol pôvodne nastavený. Gemerský už beží ponovom, tak ako hovorí v podgestii o železničnej spoločnosti Slovensko. Už to tu dnes odznilo, tak ako povedal pán primátor, že verí, že tieto vlaky budú aj do budúcna udržateľné. Ja vás aj verím tiež, že sa nám podarí v spolupráci so štátom tieto vlaky udržať aj do budúcna. Viacerí ste zaangažovaní v našich projektoch. Sme gestorom programu Terra Incognita, teda spravujeme dotačné systémy a grantové schémy. Pre tento rok sme mali v rozpočte 840 000 na podporu podujatí, na podporu mikrograntov a veľkých investičných projektov. Okrem toho máme na starosti marketing, veľtrhy, propagáciu kraja doma aj v zahraničí, tak aspoň tak trošku na približenie takých tých aktivít a teda toho, čo robíme. A ja prejdem k prezentácii. Ten prvý slajd, teda zmena paradigmy v cestovnom ruchu, už to tu dnes odznelo. Tak povediac, situácia je naozaj veľmi kritická. To, čo sa udialo, že sme 3 mesiace vlastne v rámci cestovného ruchu, tak povediac, vypadli, alebo sa cestovný ruch zamrazil. Tento výpadok je naozaj veľmi cítiť, akým spôsobom sa s týmto výpadkom dokážeme vyrovnať. To je naozaj otázka budúcnosti. Ja som sa tak trošku snažila pohrať aj s tým, aký rozdiel vlastne je oproti roku 2008, kedy sme tu mali globálnu krízu, ktorú vlastne spôsobil trh. A teda je to kríza, ktorú tak povediac trošku vieme predpokladať a táto kríza, ktorú vlastne spôsobuje pandémia. V roku 2008 nás aj išlo o prudké spomalenie výkonov, týmto teraz sa nám týchto výkony destinácií tak povediac zastavili. Tým krízu, tak ako bola v roku 2008 a nasledovné roky, vieme tak trošku predpokladať. To, čo sa nám stalo teraz, sme nás ani predpokladali ani v najhoršom sne, pretože to, že zavrieme zo dňa na deň hotely, na to sme naozaj teda neboli pripravení, rovnako ako cestovné agentúry a ďalších poskytovateľov služieb. Ako vidíte, tá krivka od roku 2006, alebo ja zvyknem hovoriť od roku 2008, vlastne až po ten začiatok roka 2020 nám pekne rástla. V číslach my sme v roku 2018 prekonali hranicu roku 2008, ktorý sme vlastne považovali za taký ten najlepší rok a odtedy sme sa snažili tie čísla
teda aby tie čísla návštevnosti a čísla prenocovaní rástli. V roku 2018 sme mali 830 000 prenocovaní, v roku 2019 to už bolo vyše milióna prenocovaní. Rok 2020 mal pre nás znamenať naozaj obrovskú výzvu, pretože po roku 2019, keď sme mali v destinácii majstrovstva sveta v ľadovom hokeji, sme tieto čísla chceli udržať aspoň naozaj na tej úrovni milióna prenocovaní. V regióne to znamenalo 33,5 milióna eur na tržbách. Tie tržby nám zrástli v roku 2019 o 47%. Čo naozaj teda boli pekné čísla. Hovorím o štatistikách vlastne, ktoré máme k dispozícii, čiže tie čísla sú určite vyššie. Hovorím o, naozaj o tých registrovaných číslach, ktoré máme. Ak ich však porovnávame v priebehu x rokov, tak tie čísla naozaj majú tú svoju výpovednú lehotu. Ak sa pozrieme na to, ako sme teda teraz od januára roku 2020 na číslach, tak vidíme, že v januári nám čísla ešte rastli. Mali sme 19% nárast, v porovnaní s rokom predtým bol o 5% vyšší, takže tie čísla ešte v januári hovorili, že rok 2020 bude pre nás dobrý. Vo februári sme mali pokles o 20% a v marci už vlastne sme mali pokles o 67%. Ak sa pozrieme na apríl, tak tu už vidíme vlastne pokles 98-99%. No to je ten bod 0, vlastne, o ktorom hovorím. Ako ďalej? Veľa sa hovorí o tom, že vlastne trendy v cestovnom ruchu sa budú meniť. Samozrejme, že sa budú meniť. Sami vidíme, že ten smer k digitálnemu turizmu, smart turizmu, k ekoturizmu, je cykloturizmu, tu máme. Treba povedať, že my sme veľmi silne začali sledovať, je to spotrebiteľské správanie ľudí. Spotrebiteľské správanie ľudí sa mení, tým doposiaľ ľudia riešili tú svoju dovolenku podľa miesta, podľa ubytovania, koľko hviezdičiek má hotel. Teraz vidíme, že do popredia sa nám dostávajú tie faktory, ktoré sú spojené s bezpečnosťou, ako rýchlo sa vieme dostať naspäť domov, či máme možno aj slovenského lekára v Chorvátsku, či je teda dostupná tá lekárska starostlivosť. A toto sú všetko faktory, vlastne, ktoré nám vplývajú na tento výber vlastne dovolenky. Veľmi dôležité bude aj do budúcna rozhodovať sa podľa čísel, a teda ak sme doteraz fungovali možno spôsobom takým, že tie čísla nie sú tak rozhodujúce, teraz to už platiť nebude, bude treba určite počítať s tým, že tie dáta sa stanú veľmi dôležité. My sme realizovali aj niekoľko prieskumov, či je to už prieskum spotrebiteľského správania, alebo je to prieskum, ktorý je spojený s našimi poskytovateľmi služieb. A teraz, ak doteraz platilo možno to ten marketing smerovať na destináciu a robiť destinačné kampanie. Teraz to budú vlastne skôr kampanie, ktoré budú zamerané na pomoc poskytovateľom služieb, na promo jednotlivých zážitkov. A to nám vlastne vychádza aj zo všetkých týchto dotazníkových prieskumov. Realizovali sme aj v čase koronakrízy dotazníkové prieskumy s poskytovateľmi služieb, za čo naozaj ďakujem všetkým, ktorí sa zapojili aj do týchto dotazníkových prieskumov. Čo sa týka toho, akým spôsobom vlastne aj my reagujeme na túto krízu, a keď hovorím, že vlastne zmena dochádza aj na úrovni komunikačných kampaní, z destinačnej kampane vlastne je potrebnejšia kampaň, ktorá je zameraná viac na poskytovateľov služieb a na samotného návštevníka, čiže tá kampaň musí mať skôr takú tú mobilizačnú funkciu. My sme spustili, možno ste to aj postredli, kampaň Kraj sveta. Našou hlavnou témou, tak ako som už spomínala, je z Košic dostupných 18 UNESCO pamiatok, kde som minút cesty autom, je to výnimočnosť alebo jedinečnosť, ktorú naozaj Košický kraj má. A to bol taký ten východiskový bod, s ktorým sme chceli pracovať.
Tú tému sme však chceli posunúť ešte možno o taký stupienok vyššie a využiť to, že naozaj máme takéto niečo svetové. Prišli sme s témou, že Košický kraj môže byť naozaj aj košickým svetovým krajom, pretože máme svetové dedičstvo na dosah. Dnes pán primátor alebo pán Búraš povedali, že máme len tu 5 UNESCO pamiatok, naozaj tá hustota alebo koncentrácia u nás UNESCO pamiatok, ktorá je v Košickom kraji, je jedinečná, je výnimočná. Takže sme tú UNESCO tému chceli tak trošku pomčtiť, chceli sme ju ponúknuť aj v mladšej vekovej kategórii, čiže stavili sme na kampaň, ktorá je prevažne online-ovou kampaňou. No a chceli sme upozorniť aj na tých, ktorí by k nám teda mohli prísť aj zo západu, možno takým, ktorým sa zdá, že naozaj ten Košický kraj je ďaleko a prišli sme s kampaňou Kraj sveta. Kraj sveta je kampaň, ktorá vlastne zahŕňa aj tie menej známe miesta. V súčasnosti vlastne my dennodenne pridávame tie všetky výnimočnosti, možnosti trávenia voľného času, zážitkov, ktoré v Košickom kraji máme. Neviem, či vidíte ten slide, ktorý nasleduje vlastne po videu. Viete, z čoho je to obrazok? To je Beňatina. Áno, áno, je to Beňatina. Nevidieť to, ale vlastne názov je ako oživiť veľrybu na kraji sveta. Možno vidíte, je tam aj šipka, tí, ktorí ste tam boli, tak ste videli, že práve pri tomto travertinovom lome, pri jazierku Beňatina pribudlo pár takých významnejších prvkov. V poslednom čase sme tam zrealizovali viacero projektov s maličkou samosprávou, s obcou takmer naozaj na kraji sveta. V prvom roku sme ich podporili s finančnou sumou 5000 eur, potom sme, vďaka ktorým sme realizovali vyhliadku, bezpečnostné zábradlie. Ďalší rok sme im urobili projekt, ktorý sme podávali na úrad vlády. Následne sme ich opäť podporili sumou 7000 eur. A postupne sme vlastne pridávali také tie malé prvky do celého toho procesu. V priebehu tohto roku na Beňatine pribudne aj zipline alebo tzv. Lanová dráha. Chcem tým povedať, že je to taký pekný alebo úspešný príklad spolupráce, kedy aj taká maličká obec, ak je pripravená, tak dokáže realizovať v spolupráci pekný projekt, kde sa nám vlastne návštevnosť vďaka marketingu a rozvojovým aktivitám zvýšila niekoľkonásobne. Ja sa vrátim späť, pretože naozaj nám marketing sám o sebe nestačí. Iba kampaň nám nestačí. Našou úlohou je naozaj pripravovať produkty tak, aby to nevyzeralo tak, že ponúkneme naozaj návštevníkovi niečo, čo bude takou falošnou reklamou alebo niečo, čo vlastne nedokážeme splniť. Je ešte viac ako inokedy dôležité práve v tomto čase naozaj obrovská spolupráca organizácií cestovného ruchu, samosprávy a podnikateľských subjektov. Ja som vlastne ten partnerský trojuholník pomenovala takto. Inovatíva ako podniky alebo poskytovateľia služieb, iniciatíva, samospráva, investigatíva ako DMO. Ono, vysvetlím to, je to krásne fungovať na príklade, či už je to Beňatina, alebo na spolupráci máme veľmi pekne rozbehnutú spoluprácu s obcou Margecany, kde realizujeme margecianské fajnoty, realizovali sme spoločne tunel margecianský, tiež projekt Zvepomože. V tom prípade, ak máme naozaj pripravené projekty a tá iniciatíva vychádza od samotných poskytovateľov služieb, je neskutočne dôležitá, aby samospráva zohrala tú kľúčovú rolu, aby bola iniciatívna a pomohla poskytovateľom služieb pri
realizovaní zámerov a týchto produktov alebo zážitkov, ktoré poskytovatelia služieb vlastne vedia ponúknuť a zrealizovať. A potom je tu rola naša, ja ponúkam tie naše skúsenosti a možnosti, ktoré my máme. V priebehu tohto roku, po koncu roka, by mala byť opäť vyhlásená výzva. My sme už teraz realizovali dotazníkový prieskum, pýtali sme sa aj podnikateľov, aj poskytovateľov služieb, aj jednotlivých samospráv, čo by v tejto výzve chceli vidieť, na aké projekty a na čo by sme mali zacieliť práve po tejto koronakríze. Naša skúsenosť aj v spolupráci, či už je to s ministerstvom, alebo je to so železničnou spoločnosťou Slovensko, čiže tá naša rola, tá investigatíva aj pri písaní projektov, alebo pri možnostiach získavania financií zo štrukturálnych fondov určite zohrá kľúčovú rolu do budúcna. My sa na to pripravujeme pevne verím, že vlastne v takom partnerskom trojuholníku, ak budeme pripravení, tak sa nám podarí realizovať a posúvať cestovný ruch ďalej. Hovorí sa, že šťastie je práve pripravený, v tomto prípade je to príležitosť práve pripravený. Myslím si, že je krízu naozaj netreba vnímať len ako ten kritický moment, ktorý nás všetkých postihol, ale aj ako príležitosť, pretože šance v cestovnom ruchu sa nám vyrovnali, všetci začíname vlastne od nuly. A aj taká malá destinácia, možno menej známa destinácia ako sme my, destinácia Košický kraj, vie určite zaujať, vie poukázať tie jedinečnosti, tie krásy. A ak budeme pripravení, ak budeme mať pripravené projektové zámery a budeme vedieť pružne reagovať na možnosti, ktoré sa nám budú ponúkať, či sú to už naozaj možnosti zo štrukturálnych fondov alebo z vízie, ktoré budeme vyhlasovať my, tak dokážeme spoločne našu destináciu posunúť ďalej. A tu si myslím, že to je kľúčové, aby sme nezastali teraz práve v tomto momente, pretože ja naozaj vidím aj ostatných hráčov, ako sa pripravujú, vidíme, že Domaša má pripravený veľký projekt, je to veľká výzva aj pre Domašu. Ak budeme mať pripravené projektové zámery v našej destinácii, budeme vedieť správne predložiť tieto projekty do rôznych schém, ktoré budú prichádzať, tak dokážeme aj nevyužiť príležitosť pre rozvoj cestovného v našom kraji. Ďakujem pekne.